Google práve vydal svoj AI model a vyzerá 10-krát lepšie ako ChatGPT. Google konečne vydal Gemini a toto video ukazuje, ako by to mohlo fungovať. Na základe obrázku má AI vyhodnotiť, kam sa má kačička vydať. AI odpoveď. Ísť doľava vedie ku kačičke, ktorá je kamarátka. Cesta doprava vedie k medveďovi, ktorý je nepriateľ. Je lepšie mať priateľov ako nepriateľov. Takže kačička by mala ísť doľava. Pozeraj ďalej. Na základe ich konštrukcie, ktorá z nich by išla rýchlejšie. Auto vpravo by bolo rýchlejšie. Je aerodynamickejšie. Viem, čo robíte. Hráte kameň, papier, nožnice. Takže v podstate Gemini dokáže uvažovať, ako keby mal mozog. Ak mám byť úprimný, je v tom až desivo dobrý. Tento príklad je tiež zaujímavý. Nakreslí gitaru a potom vygeneruje gitarovú skladbu. No následne pridá napríklad zosilovač, bubon, palmu a na základe ďalších vecí to generuje nové zvukové stopy. Umelá inteligencia bude v budúcnosti rozumieť rôznym typom vstupov. Video, fotografia, zvuk, text, kód a potom bude vedieť v ktoromkoľvek z týchto formátov aj odpovedať. Spoločnosť Google má však dnes 9 produktov s viac ako miliardou používateľov. Predstavte si, že by ste tieto nástroje mohli používať v mapách, vyhľadávaní, dokumentoch alebo aj v e-mailoch. Ak by sa to podarilo, bolo by to skvelé. Spýtaj sa ma čokoľvek ohľadom AI do komentáru a odpíšem ti.